ďalšieho videa. Budeme pokračovať po pustení intra. Dobre, takže chcel by som vám povedať, že poďte sem, poďte. Prijali ma na umeleckú! Na moje oči. Ask Epic numero 2. Dobre, prvá otázka z Asku. A počúvajte, nechodia mi otázky. A viete prečo? Pretože mi nikto nepíše. Dobre, poviem vám to takto. Ak chcete ďalšie Asky, tak píšte otázky. Takže píšte do komentov na YouTube, to bude lepšie, nepíšte mi to na Ask tie otázky, dobre? Takže píšte to do komentov na YouTube. Lebo na Ask už nebudem chodiť čítať. Takže tak, ideme čítať najprv otázky z Asku a potom pôjdeme na tie z YouTube. Presne tak. Prvá otázka. Ahoj Epic, máš holku? Poviem vám to takto. Nie. Nemám babu. Máš babu? Ja ťa chytím! Mám babu! Vedel, že na niečo zabudnem. Tutoriály. Týpek mi napísal, že keby bolo niečo, čo sa nedá zjesť. Tak to nie, že? Takže, že kedy budú tie tutoriály. A ja som zabudol na to, takže tutoriály budú. A budú už skoro a bude to na intro. Lebo na Facebook, ak nemáte like na Facebooku, tak o tom neviete. Lebo na Facebook som dal link, že hlasujte, o čo chcete tutoriál. A najviac hlasov malo intro, takže tak. Ďalšia otázka. Hlavná otázka, ktorá je na tomto kanále už po generáciách. Už od začiatku. Už kedy som ja mal len 20 odberateľov. Je tu s nami odjak živa. A tá otázka je: Epic, urobíš mi intro? Prečo? Nepíšte mi to, prosím. Ďakujem. Váš Epic. Strašne. A mal by som s tým niečo robiť, pretože som úplný retard. Takže a toto, že mi takto nadávaš, ti môžem odpovedať len jednou vecou. Jednou vetou, pardon. Ako aj vecou by to mohlo, ale viete. Jednou vetou. A tá veta znie. Teraz ma dobre počúvajte. Na strážuška. Dobre? Takto ich daj. Ak máš sluchatka, takto si pricap sluchatka a pekne počúvaj, dobre? Hovorí ten pravý. Rekt.
tam bere. Ale Epic. Máš babu? Mám aj celú babu. Ak sa ma to ešte raz niekto opýta, tak si nejakú nájdem. Honoriti! Ďalšia otázka. Epic. Dve po sebe. Chápete to? Prečo sa ma to pýtajú ľudia? Ja nechápem, akože... Prečo veď nikto sa ma to doteraz na to nepýtal? Dobre, poviem vám to hneď. Či mám zasa babu? Prečo sa ma to pýtate? Akože čo niekto o mne niečo povedal, alebo čo proste? Lebo doteraz tam také otázky neboli. Skôr tam boli na mňa, alebo nejaké hovadiny proste, že niga, čo bolo v Milnom Masku. A teraz proste sú tam otázky, či mám babu. Prečo? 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 Ak mi to niekto písal 4-krát po sebe, tak ho priškrtím, lebo je to anonym, takže neviem, či to písal niekto iný, alebo ten istý človek. Ale ak ho písal 4-krát niekto iný, zoberiem lyžičku a verivem mu hento v halušky z taniera a zjem mu ich a nebudem mať žiadne. Tak spravím. Takže pozor, dobre? Pozor. Idem si lahnuť na zem a urobím to, čo som povedal, že keď tam bude 3-krát, no tam je 4-krát a určite nájdem ešte ďalšie otázky. Dobre? Idem sa zabiť. Otázka do lásku. Epic, zatancuj znova. Zatancujem znova, keď budem mať 5000. Ak dáte do 2 mesiacov alebo do mesiaca 5000 odberateľov, tak zoberiem si proste mobil, zapnem tam nejaký dubstep alebo drum and bass, niečo proste. Pôjdem do Billy alebo na námestie alebo do Lidla, kde je veľa ľudí a začnem tam tancovať, dokedy neskončí pesnička. Takže ak ma chcete vidieť na špeciál tancovať takto, niekde Billy alebo čo, tak musíte do 2 mesiacov do mesiaca dať 5000 odberateľov. Ak to dáte do mesiaca, tých 5000, tak budú 2 špeciále. Takže, Porty, vidím, že máš skoro 100 000, takže keby si ma zazdielal, možno to dáme. Čo? Ďalšia otázečka. Proč rohlíky ovládnou svět, když výskaz produkují 80% rajčat ve vzduchu? Rohlíky ovládnou svět? Už to vidím. Proroctvo sa naplňa. Rohlíky. Výskaz. Rajčat. Ja tu som. To sú rohlíky. Rajčiny. Výpary z rajčín. Super, čo? To nedokážeš. Idem ďalej. Urob tutoriál na hrášok. Dobre. Idem si pre hrášok. Počkajte tu. Ale fakt, počkajte, prosím. Už sem tady zas. Dobre. V pravej ruke mám niečo iné a v ľavej, teda... Takže v niektorých týchto rúk mám hrášok. Skúste uhádnuť, ktorej. Naozaj? Dobre, tak sa pozrieme. Zlé, v jednej nebolo nič a druhej bolo disky to. OK, bitches. Tak to zase platno a to budem hovoriť a ja budem zase plať. Ahojte, ja som Epic. Čo? Čo si povedal, že si kto? Nie som nikto. Našiel som si babu. Je zo Španielska, volá sa Angelika.
Zoznámte sa. Angelika, povedz mi niečo. Dobre, konec. Dobre, ak sa vám video páčilo, palec hore a divné. Dajte like. A ak sa vám nepáčilo, tak môžete napísať do komentárov, čo sa vám nepáčilo, preto vyjadrite to, čo tam... Subscribe and like because I'm back. Ooh.